Dobrý deň, chlapi. Ahoj. Ja idem si vychovať, tak nezračí. Lebo mi volal, že idem doma ešte. Ja som položil dobrou potetno. Vyšlo po zvánku a nezračili si hatiš. Ešte nám chybuje takto. Šest tak udnášania schopných sme už. Като камисками да целото да си го направим на кикера. Да е сукера, да е си рече на крайнич. И там надо да си ви се Telefóny na tichý posluch. Nám nevyzvaniali. No, mám za týždeň na teba víte. Takže mi kada za kerám. No, Peťu, počúvaj. No. Tu sú dva poklopy. Hej, tam dolu. Takže potom by trebalo zobrať... Potom by trebalo ňom zaňať z veže dolu a nech tam dá. Ale to sú, rozumieš, to sú... Takisto na nich nemôže výjsť auto nakladné. Ten na nich výjde, rozumieš, sa to zlame. Aj ten. Kasne, sú to železné. No tak hej, no ale to je to, no... Boli jacina, alebo... Jacina, no a? Ale to A jak to? Však ale dobre, však ono tam my má. chceme to betonovať. Nové sú železné a prechádzajú motor, alebo napríklad na kanalizáciu. Ale toto sú na chodíky, rozumieš, že nie sú, oni znešu, môže znešu i ze 6 tón. Tam nepíše, že kedy môžu znieť? Nie, znači píše na nich, ja som ešte nevšimol. A my z toho zvonú cestu. Toto, že treba nás privieš, lebo celá tá váha. No ale on tam nemusí ísť cez toto, rozumieš? Ten je štredku, a on môže ísť, máša ísť. Nemusí ísť cez toto, len že by dal podrž, že by potom neišiel. Po prázdne, keď sprejde nič nestane, samozrejme, keď spôjde s drevom, rozumíš, že tak. Však keď treba tam ukázať, lebo to sú toto, co sme kúpili do chodníkov. Hej, to také isté už sme zobrali aj toto, lebo iné nemali. A tieto sú nízko tonážne na chodníku. Hej. Nezačneme, či počekáme Jozefina bez dve? Ja nezavoním, ja som... Mala by prísť, Ľubo mi volá z ulice. A ja som myslel, Ľubo nie, Edo? Ja sa to nenútorím. Ale doma nie, či je v Rovoce tak ne? Nie, doma je, včera by doma, dneška. Ešte počekáme. Počekáme ešte. Dneška by sme dovali urychliť, lebo každý sa dostane tieto materiály, takže myslím, že k tomu je nám všetko jasné. Čiže mali by sme si to prejsť iba hlavne tie veci, ktoré nebudú jasné, alebo pre interpelácii. Ešte keď začneme, stav sa, jak príde ľudia na celú všetko. No. Pre začiatku, ne? No, jasné. Ešte čekáme. No to šikovne nie, bo ja som hore už ty, ťa už keľo hodzím. Po druhé som nazval ty keľo hodzím. To je už teraz. Pretočené. I čekáte? Nie čeká. Že pozrieť, bo ja tu čekám. Dobre. Nie, no tam privežli drevo a ja s motorom nemoh prísť, tak na pešo, čo mám umieť dobro, bo... No tak tomu drevo tebe? Nie,
sušiť, príde drevo, no a ja už potom neprejdem do drevo. Čo? Je, to pomaličky sú menšie. Onáďa má svobodne spolku, to Z rezervného fondu. Neviem, spolky, čo robia chodí, nie? Hej. Hej. Ja budem im nám spáliť ten dokument. Ten cukierník sa mi neozval, dáš, dneška. To treba jednoznačne, že by došli tu a Ja som ukázal, aby došiel tu osobne. Zajtra príde tento Hacek. Hej, čiže môžeme aj znovu podpísať. Takže tam to už nikto Hej. s tým, že by potom do konca mesiaca bolo. No tak však ale treba mi tu cukierník, pretože aj stavebný dozor musí byť pri tom, keď sa stavba odozdáva. A naši už ale či. A on ešte aj nezná cez zamudov. No ale ten Povedal, či vôbec na máte, že sme zadal, či vyzerá. ale ten cukierník je tiež len zamestnanec, nemá nejakého šefa. Alebo To ja neviem, či má šéfa. No, to však nech príde s ním. Ja, mne to je jedno, hej. Mne to je jedno. Ja komunikujem s ním, pretože mám na tak si ja nebudem teraz. Mne príde so šéfom, to je jedno. Ale takisto, keď bude stavba odozdávať, tak musí takisto gustu, hlavne stavebný dozor. To, zo Žiliny. Tak to je jedno, máš treku. To je, on keď išiel do verejného obstarávania, tak musel byť si o toho vedomý. A už teraz špekuluje, rozumie, že on tu každý deň nebude, že na čo tu každý deň, že to netreba každý deň, oni tak stavby dozorujú, že toto. No ja mu hovorím, no ako mi teraz vy chcete tú stavbu dozorovať, keď tu nebudete každý deň. Ako vy mi dokážete, že spĺňa, ja neviem, všetky kritériá, ja neviem, ten kanál, zrobia napríklad 100 metre kanálu od pondelka do štvrtku, a keď vy ste tu neboli, tak toto musíte dozorovať, ja tam musím chodiť z tomu. Čo mne zajíma, tak vy ste sa toho museli byť zvedomí, že za také peniaze by ste žili, používali, bude sa to 18 mesiacov tu, všetci budete spať, tu stanovať, to mne zajíma. Tu je problém. Je problém, no však, ale ja. No tak, jak som cítil, že to nebolo taký dochodca, nebol nakoniec. A tak bude, ale rozumieš, pre mňa je on partner, hej? No. No ale aj ten dochodca, rozumieš, tak my už keď tak, chápeš ma, už keď zochceme, tak ja z obci 500 eur engedujem a sebe zoberiem a ja takisto ešte chcem bude kontrolovať aj stavebného dozora, aj. Ja zoberiem tiež jedného dochodca a bude tu 60 a bude ich kontrolovať. To sme aj zaplacené, že vidíš, jak to je. Ty nemáš dôveru ani takým, jak sú, no tak co to je za systém? Keď ten, co robí, príde tu s jedným traktorom, rozumieš, a ten, co dozoruje, on tu chce prísť raz za mesiac, no tak čo to je za systém? Tri mali to spraviť, tak sú navrhovali. Najvyššia suma, najvyššia Áno, suma. presne, ako to rieš. Toto, jak ty si spomínal, toto jednoznačne je... No ale mne sa toto verejné obstarávanie vôbec také nepáči, že je najnižšia suma. No čo by to malo byť z kritérií najnižšia suma? Keď môže byť, nehovorím, že by bola tá najvyššia, ale od neho 2-3, keď by mali vyššia Tak, jak Michal rozprávali my. Mali by, rozumieš, prídu ponuky, teraz otvoria sa obalky, teraz by mali prísť tie ceny, prečítame ceny a teraz najnižšia sa škrtne, najvyššia sa škrtne. Hej, a teraz to še spriemeruje všetko a kto je k tomu priemeru najbližší z tých ostatných, ten vyhral. No a potom by už by napríklad aj tie firmy už by še nesnažili ísť cenu dole, ale by še snažili taký stred, taký dodržať, rozumieš, lebo povie, ja keď tam dolu, no tak samozrejme vyrúcame. Však zober, že 4 miliónov rozpočet. No. A on išiel po 2 milióny. No. Je to reálne? No však toto si utoním. Tak počítaj, že to znamená, že on chce zarobiť. Ale počítaj, však toto utoním, on chce zarobiť, hej? Nemôže to prísť, že prerobiť. On chce zarobiť. To znamená, môže urobiť to kvalitne. Na dači musí ožúvať, na dači musí utáhnuť. Keď by aj ten rozpočet 4 milióny bol navýšený, hej, ale však určite nie je tak hnutý hore o 2 milióny. To neexistuje v žiadnom prípade. Dáš od 30... Do tej 60% sa dá nacáhnuť na tých pôdach, na pôdach sa dá tam nacáhnuť, ale teda, že by išlo o teda peniaz, to neznám o tom. Zober sebe napríklad čovku. Čovka si robila 5 milióny stala táto, stavba stala 5 milióny alebo 6 milióny stala. Neznám, stavbu robili priamo pre vodárenskú spoločnosť, hej, Dudarovú. Čiže 6 milióny, 5 milióny si mi zdá stavba stala, dobre, ja som tak 5 milióny stavba stala a 5 milióny stala technológia. To je dokopy 10 miliónov, to vtedy bolo ešte slovenských korún, hej. A on teraz, rozumieš, vysúťažil za 120 000 eur. Tak počítaj, to je 3 milióny 600 000. Je toto možné? Povedz mi, jak tú čovku on sa dokáže zrobiť. Jak? S čím?
A ešte keď dá cez druhú osobu ďalšiu, No ale počítaj napríklad technológia, vtedy stala 5 miliónov, hej? No ja... to každý rok ide A indexom teraz, hore. no jedna vec, druhá vec, rozumieš, on teraz išiel, rozumieš, a teraz hľadal to čerpadlo a také. A ja som povedal, ale počúvaj sem, to čerpadlo napríklad my už budeme možno, že aj tak žiadať, pretože to čerpadlo možno aj tá firma už neexistuje, lebo však to bol projekt 2008 robený a možno aj ten typ čerpadla už ani nevyhovuje tým normám, ktoré sú teraz, hej. Čiže bude treba nové čerpadlo, čiže my musíme požiadať o to, že vlastne to neexistuje, dať, aby nám to odsúhlasili, a ty musíš kúpiť nové. A to čerpadlo môže stať, keď vtedy stalo 4 000 korún, poviem, teraz môže stať 8 000 alebo 9 000 korún. Ja neznám. Ale však tak sú ceny, hej, teraz ceny sú celkom iné, ako boli predtým. A keď on ide na 50% ako utoríš dolu, tak to je blúd, to znamená najradšej musí táhnuť. Či už je to zasypový materiál, či co. Ja by som povedal tak, ešte môže urobiť firma, ktorá by bola tu tak blízko, hej, z Vechca, hej, má svoju baňu, hej, to znamená posypový materiál má svoj, rozumieš, neplatí za ňo nič, hej, má skladku, kde môže to zvyšok vyvísť, to znamená, na tom ušetrí. Ale keď si máš zaplatiť tak za skladku, že budeš vodiť súď, keď si máš zaplatiť za, ja neznám, za co všetko, co tu bude. Tam má 100% nejaký sklad i nejaké zváženie. Lebo už oni asi neprídu. Dobre, asfalt, zober si asfalt, to je nebezpečný odpad. Tu musíš ho voziť ako nebezpečný odpad, však to je kopa peniaz, čo stojí. Celú svetu som zapýtal. Dobre. Zrušina teda. No, takže môžeme začať. Ešte ja by som mal, že vidím tú kameru, že kto to rozhodol, že tu ide? Ja som tu doniesol a nikto to nerozhodol, pretože o tom rozhodnutie žiadne byť nemusí. Je to verejné zastupiteľstvo. Nech sa páči, verejné zastupiteľstvo. Môžeš si to prečítať, toto je znenie od právničky zo ZMOSu, keď ti toto nestačí. Nie, to tu je kamera. Ale počúvaj. Dobre, no, nechcem všetko mňa veľmi vyjadrovať ani hádať. Ale to nie tebe, tu vidím Kolár tuto. Ale to jedno, komu to bolo adresované, to je úplne jedno. Ja starosta nesúhlasím, že by im ona stúkať. Počúvajte, ja som za to verejné zastupiteľstvo, nie aj na nech sa páči. Nikto ani jedna obec nekameruje zastupiteľstvo, my nie sme vláda. Štrbe vyhodili jedného pána, ktorý prišiel s kamerou, dali na súd. Dobre, nech dajú povedať, teraz mne to nezaujíma, starosta vypni kameru. Ja chceš, ideš na súd potom. Dobre, pôjdem na súd. Teraz sa to kameruje. Ty odmietaš a nechceš. Jak je? Zastupiteľstvo je verejné, každý tu môže prísť. Presne tak je to verejné. Dobre, dajte mi 5 minút, ja vám to prečítam. Prečítam vám to. Dobre, ale ja hovorím jedno, že je verejné, že každý sa môže zúčastniť. 5 minút, chcem 5 minút. Chcel to robiť, tam nemal 6 dát, ale mal tu 6. Dobre, poprosím vás iba o 5 minút. Takže, prípadný stret základného práva poslancov na súkromie, ochranu osobnosti so základným právom každého na prijímanie informácií zvoleným spôsobom, treba podľa názoru Ústavného súdu riešiť v prospech osoby prijímajúcej informácie. Rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky zo 6.10.2010 Ústavného zákona 255/210-27. Výkon práva každého na prijímanie informácií aj vyhotovením zvukovo-obrazového záznamu zo zasadnutia obecného zastupiteľstva má síce určitý vzťah k ich základnému právu na súkromie, ale pokiaľ nejde o neverejné zasadnutie, prevažuje podľa názoru Ústavného súdu bez akýchkoľvek pochýb uplatnenie základného práva každého na informácie spôsobom, aký zvolil. Poslanci obecného zastupiteľstva sú verejnými činiteľmi a rokovania obecného zastupiteľstva sú zásadne verejné. V súvislosti s tým sa preto ani nedá uvažovať o tom, že by prevažilo základné právo poslancov na súkromie. V skutočnosti sa prítomnosťou na zasadnutí obecného zastupiteľstva a aj prípadným vyhotovením zvukovo-obrazového záznamu jeho priebehu získava informácia z ich verejnej činnosti, teda o ich verejnoprávnom úkone a nie z ich súkromia. Tieto verejné úkony sú už zo svojej podstaty obmedzením základného práva na súkromie, ale v záujme otvorenosti verejnej moci voči občanom, v tomto prípade voči voličom, iný prístup by poprel zmysel a obsah základného práva na informácie článku 26 odstavca 1 a 2 Ústavy Slovenskej republiky a práva podľa článku 10 odstavca 1 Dohovoru o ochrane ľudských práv a základných slobôd, ktoré má úzkú väzbu na princípe verejnosti a transparentnosti poslancov a priebehu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Stačí si vám? Kde tam píšu, že my keď zakažeme, že ja pôjdem na súd? Pán starosta, dobre, Počúvaj, mne to osobne nevadí, ale
Stále hovoríme, Ty si doniesol papier, že ty máš pravdu. Dobre, my si zistíme teraz toto zastupiteľstvo, ja navrhujem, toto zastupiteľstvo sa kamerovať nebude. My si zistíme, či my porušujeme zákon, jak zistíme potom najbližšie zastupiteľstvo. Ale to nemôžeš toto spraviť. Tu môže byť hocito v kameru. Ešte my chceme. Peter chceš? Marek chceš? Že riešime Toto riešime, čo nie je. Počúvajte, mne to osobne nevadí kamera, pre mňa za mňa niekto bude. Ja s tým Niekto ešte nemám zamútov je taký. Ja s tým nemám nič. Či prvý aktér, ktorý nechce kamerovať, dnes si ľudia pýtajú, že chce kamerovanie. Oni už sú také pohodlné. Ty si teraz... Tak dáme si webkameru doma a každý budeme robiť zastupiteľstvo doma, nemusíme tu prísť. Ty si nerozumel tomu, co čítam. Nerozumel som ani tomu. Tam ani vôbec nepíšu, že my porušujeme za ňu. My zákon neporušujeme. Ty si verejný činiteľ. Nie, ale kamera je zapnutá. Nech sa páči. Kameruj. Ty si hlavný aktér, ktorý to zabránil. Ja som hlavný aktér. Ty si hlavný aktér, ktorý to zabránil. A teraz z toho bude poza... Dobre, máte to poznamenané, takže dám hlasovať, kto je za tento upravený dnešný program. Ďakujem pekne. Takže pokračujeme ďalej a je to kontrola plnenia uznesenia alebo uznesení. Čiže za celé to obdobie, ktoré máme, za prvý pol rok to máš. Super, áno. Takže uznesenie číslo 66. Aha, no, dobre. Ja už som rozmýšľal, neviem, či budeme voliť návrhovú komisiu, pretože aj tak Alenka to všetko robí, ale dobre. Hej, dáme. Dobre, do návrhovej komisie pána Janka Tancoša navrhujem a Lukáša Feriho. Ferenca. Lukáša Ferenca, kto je za? Dobre, overateľov zápisnice pána Mareka Naďa a pána inžiniera Halka Michala. Prosím, kto je za? Ďakujem. Dobre, takže môžeme pokračovať. Takže prejdeme k bodu kontroly plnenia uznesení. Uznesenie číslo 66/8/2012. Hlavnému kontrolórovi obce bolo uložené vykonať následnú finančnú kontrolu predložených faktúr za vykonané práce na stavbe strediska osobnej hygieny, pračovňa a malá klubová miestnosť, s tým, že výslednú správu predloží na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Uznesenie bolo splnené, správu o kontrole pán kontrolór predložil na 9. zasadnutí 15.2.2012, ktorú poslanci obecného zastupiteľstva vzali na vedomie. Ďalej uznesenie číslo 67/8/2012 poslancami obecného zastupiteľstva. Bola týmto uznesením navrhnuté zníženie limitu starostovi obce pre podpisovanie faktúr uhradzaných obecným úradom do výšky 100 eur s účinnosťou od 19.1.2012. Faktúry dané na úhradu nad 100 eur musia byť podpísané okrem starostu obce aj poslancami, a to inžinierom Halkom, alebo pani Tomášovou, Jozefinou, alebo pánom Tancošom. V prípade ich neprítomnosti faktúry môže podpísať hoci ktorý z poslancov. Faktúry za energii a schválené projekty schváľuje a podpisuje sám starosta obce. Uznesenie nebolo podpísané starostom obce, takže nebolo platné. Týmto číslo 68/8/2012, týmto uznesením poslanci obecného zastupiteľstva vzali na vedomie predložený návrh plánu investičných akcií na rok 2012 s tým, že konkrétny plán sa predloží na najbližšom obecnom zastupiteľstve. 69/8/2012 malo schváľovací charakter. Ďalej uznesenie 70/8/2012. Poslanci zrušili uznesenie 62/7/2011 zo 7. zastupiteľstva zo 7. zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného 15.12.2011, ktorým bol schválený prenájom priestoru zdravotného strediska v materskej škole 388 pre doktora Gazíka Petra za účelom vykonávania praktického lekára pre dospelých. Vieme, z akého dôvodu to bolo zrušené, pretože už neprejavil záujem o tieto priestory. Uznesenie 71/8/2012 malo schváľovací charakter. Uznesenie 72/8/2012 uznesením bol z programu rokovania 8. zasadnutia stiahnutý bod schválenie rozpočtu
na rok 2012 a presunutý na najbližšie zasadnutie obecného zastupiteľstva s tým, že pred zasadnutím bude starostom obce zvolané pracovné stretnutie k návrhu rozpočtu za účasti starosta obce, ekonomka, finančná komisia a predsedovia ostatných komisií. Uznesenie číslo 73/9/2012 malo schvaľovací charakter. Uznesenie číslo 74, 75, 76 a 77 a 78, kde mali takisto schvaľovací charakter. Uznesenie číslo 79/9/2012. Uznesenie bolo uložené prizvať na najbližšie zasadnutie obecného zastupiteľstva inžiniera Hamora, odborne spôsobilú osobu za priebeh verejného obstarávania na stavebný dozor a dodávateľa stavebných prác pre projekt Zamutov, kanalizácia a ČOV. Uznesenie bolo splnené, inžinier Hamor sa zúčastnil 10. zasadnutia obecného zastupiteľstva a informoval poslancov obecného zastupiteľstva o priebehu procesu verejného obstarávania týkajúceho sa projektu Zamutov, kanalizácia a ČOV. Číslo 80/9/2012 malo informatívny charakter. Uznesenie číslo 81, 82, 83, 84, 85 a 86 uznesenia mali schvaľovací charakter. Uznesenie 87, takisto schvaľovací charakter, úprava platu starostu obce. Uznesenie nebolo podpísané starostom obce, nenadobudlo právoplatnosť. Uznesenie číslo 88/9/2012 schvaľovací charakter. Uznesenie 89. Komisii pre školstvo a mládež bolo uložené zvolať spoločné stretnutie za účasti starostu obce, zástupcov starostu obce, riaditeľa spojenej školy v Čakrove a rodičov detí, ktorí zanedbávajú školskú dochádzku. Uznesenie nebolo splnené. Predsednička komisie pre školstvo nezvolala túto komisiu. Uznesenie číslo 90/10/2012 malo informatívny charakter. 91, 92, 93 schvaľovací charakter. 94 informatívny charakter. Uznesenia 95 až 103 mali schvaľovací charakter. Uznesenie 104 bolo uložené. Komisii školstva zvolať stretnutie poslancov obecného zastupiteľstva, starostu obce a riaditeľky základnej školy v Zamutove za účelom ohliadky budovy základnej školy po realizácii rekonštrukcie. Je to splnené. Obecnému úradu dohodnúť s Evangelskou cirkvou umiestnenie pamätnej tabule na počesť udalostí z leta 1831, to je z východoslovenské sedliacké povstanie, na ich pozemku pri Evangelskom kostole. Splnené stretnutie sa konalo, došlo k dohode, kámeň podstaviť na pamätnú tabuľu je zasadený. Obecnému úradu riešiť pripomienky poslancov znesené v rámci interpelácie poslancov plnené priebežne. Uznesenia 105 až 111 mali schvaľovací charakter. Uznesenie číslo 112. Uznesením sa určila cena za odpredaj obecného majetku notebook, inventárne číslo 200-402 pre FK Tatran Zamutov vo výške 1 euro. Bolo splnené. Uznesení bolo obecného úradu písomne odpovedať sťažovateľu Vantalovskému Janovi a zároveň ho vyzvať na doplnenie sťažnosti o konkrétne mená znečisťovateľov potoka. Splnené bolo ústne, starosta obce osobne navštívil aj s pánom kancelárom pána Antalovského, kde vlastne sme zistili príčiny znečisťovania a takisto sme mu uložili podmienku, aby si zaobstaral smetnú nádobu, ktorú vlastne nemá. Tým pádom znečisťuje potok aj on. Uznesenie číslo 114 až 116 malo schvaľovací charakter, číslo 117 informatívny charakter. Ďakujem, to sú všetky tieto uznesenia, ktoré sme prešli, ale zastavil by som sa pri jednom uznesení. To je uznesenie číslo 67/8, kde faktúry dané na úhradu na 100 eur, keď sa podpisujú. Áno, tak toto bolo prvé uznesenie, ktoré nebolo podpísané a potom to potom isté bolo ešte raz prejednávané a tam to bolo... Tak potom dobre. No to tam Tak potom dobre, hej. Tak potom dobre. Dobre, však si poznamenali, lebo dajaké veci mi skočali. Môže byť, že za to sa ešte dopíše. Dobre, Dobre, takže ďakujem. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je príprava inventarizácie za rok 2013, menovanie členov inventarizačných komisí. Nebudem sa pri tom zdržiavať. No, a Za rok 2012, nie 13. za rok 2012, správne.
správne, takže sa prepíšte, dobre. Dobre, ten návrh komisii ste obdržali. Takže ja len neviem, má niekto nejaké návrhy na zmenu týchto komisí alebo doplnenie? Nie, neodhlasovali sme to, to bolo iné, to bolo minulý rok. Rok 2011. Rok 2011, teraz 2012. To len sa ti marili, lebo toto isté. To je to isté, vlastne len sú doplnené, niektorí sú tam noví členovia, hej. Po prípade poslanci, ktorí odstúpili, nie sú tu, alebo aj pracovníčky niektoré sú nové. Takže len vlastne ostáva to tak, ako bolo staré. Takže máte niekto nejaký návrh na presun niektorého člena komisie, alebo... Si to prešli možno. Hej. Takže môžem dať hlasovať o tomto návrhu. Takže kto je za tento návrh tejto inventarizačnej komisie, ďakujem pekne. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je prejednanie hospodárenia za prvý pôrok 2012. Takže poprosil by som pani Vasiľovú, aby sa ujala slova. Ja by som k tomu doplnení rozpočtu chcela povedať, že každý z vás obdržal výpis z počítača, kde je to plnenie rozpočtu oproti schválenému rozpočtu. Je tam skutočný príjem alebo výdaj. Neviem, či treba komentovať niektoré veci, konkrétne rozprávať. Chcela by som len pripomenúť, že rozpočet obce je základným nástrojom finančného hospodárenia v príslušnom kalendárnom roku. Rozpočet sa naplňa na základe zákona 564 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách. Sú tam určené určité kritériá, podľa ktorých obec dostáva podielové dane, ako je 23% podľa počtu obyvateľov, 32% podľa počtu obce s trvalým pobytom na území Slovenskej republiky, 40% podľa počtu žiakov, detí v základných školách a ďalej k tomu prispieva ešte aj koeficient nadmorskej výšky. Sú to originálne kompetencie a potom sú prenesené kompetencie, sú hlavne na základnú školu a opatrovateľskú službu a stavebný úrad. Celkové príjmy v prvom pol roku boli dosiahnuté bežné príjmy vo výške 757 015,28 centov. Tieto príjmy rozdeľujeme do troch kategórií, a to daňové príjmy, nedaňové príjmy a granty zo štátneho rozpočtu. Medzi daňové príjmy patrí výber dane, potom je to daň za užívanie verejného priestranstva a drobné stavebné odpady. Nedaňové príjmy sú to rôzne poplatky za prenajmy, poplatky za predaj výrobkov, poplatky za stravné a ostatné správne poplatky, ktoré obec vyberá v rámci svojej kompetencie. Z grantov obec dostáva predovšetkým príjmy, a to je na základnú školu, je to najvyšší grant vo výške, v prvom roku bolo plnenie vo výške 245 338. Potom je tu grant z úradu práce na chránené pracovisko, tzv. 50 ječko, kde sú zamestnávaní taktiež, boli zamestnávaní 3 pracovníci. V chránenej dielni máme 2 pracovníkov. Ďalej je to aktivačná činnosť a terénna sociálna práca. Ďalej je to stavebný úrad, poukazy pre základnú školu, učebné pomôcky a stravovanie. Kapitálový príjem v prvom pol roku nebol vôbec naplňaný a takisto aj finančné operácie neboli naplňané v prvom pol roku. No, ak by niekto mal nejaký dotaz ohľadom príjmov, môžeme hneď pristúpiť k tomu, aby sa spýtal. Ja by som mal jednu otázku. Áno. Príjmy z daní, ako všeobecne, poznámok stavby, nedá sa vyčleniť, že príjmy z minulých rokov ako za súčasný rok, že by
Nemáte takú evidenciu? Tak to by som musela zobrať minulý rok približne, lebo tak nie je. Z počítača taký výstup nie je. Ale napríklad tu sú príjmy aj z minulých rokov, hej? Môžu byť. No, asi aha, myslíš toto, že či... Toto sa dá vyšleniť. Tam máš, kde sú roky. To sú minulé roky. Áno, to... Aha, to nie sú rozpočtované asi. Aha, toto je, hej? Hej, to je za minulý rok. Ale ono sa dá vyšleniť aj všetko, rozumieš, že koľko bolo napríklad každý rok. Minulé roky, ako tu je. A takisto aj tu daň. Daň s pozemkom roky je 150. Aj za obdobné. Dobre. To nie je v minuse, to je zase počítač tak vyhadzuje, že tu je rozpočet, tu je skutočnosť a rozdiel medzi splnením. Rozpočtom a skutočnosťou. Dobre. Tu hej, máme takto odčlenené. Lebo tieto príjmy, ktoré sú za minulé roky, oni nie sú fakticky ani rozpočtované. Iným spôsobom sa nedá iba cez stredisko, sa dá odčleniť. Ale ja som najsám myslela, že ty myslíš minulý rok 2011, že takto naplňanie. No, ešte má niekto dotaz ohľadom príjmov? Čiže plnenie rozpočtu vo výdajoch, tak celkové výdaje dosiahli čiastku 396 005 aj 16 centov. Z toho bežné príjmy, bežné výdaje vo výške 320 335 49, kapitálové vo výške 65 669 až 67 centov a finančné operácie vo výške 10 000. Tak keď si zoberieme celkové plnenie tohto rozpočtu, vidíme, že výdavky verejnej správy, oddiel 0116, to je obce, je to najrozsiahlejší rozpočet v rámci naplňania aj v rámci výdajov, čiže tu sú výdavky na výkony samosprávnej funkcie, na činnosť obecného úradu, obecného zastupiteľstva a v rámci rozpočtu sa jedná o položkovite, o najväčší členený výdaj. Plnenie môžeme hodnotiť ako kladné. Rozpočet nie je prekročený ani v jednej položke, čiže naplňanie je priebežné. Ďalej finančná rozpočtová oblasť. Tam je čerpanie vo výške 6254,24 centov, čerpanie na základe skutočných potrieb, kapitola zahŕňa poplatky súvisiace so stykom s bankami, výdavky na auditorskú činnosť, mzdu hlavného kontrolóra, ďalej sú tu výdavky súvisiace s auditom obce a iné poplatky, ktoré súvisia s projektami, ktoré sa predkladajú na dosiahnutie, aby obec mohla získať nejaký grant. Všeobecná verejné služby, inde neklasifikované, tu sú výdavky, to boli voľby či referendum, už ani neviem, voľby. Čiže tu je, ak na strane príjme, tak na strane výdajov, transakcie verejného dlhu. Jedná sa o splatku úrokov z úveru, ktorý obec má v minulosti ešte, ktorý obdržala na kanalizáciu. Ďalej ochrana pred požiarmi. No tak v tomto tento oddiel rozpočet 5000, skutočnosť vo výške 2529. Ide o zakúpenie, to bol zakúpený materiál pre požiarníkov vzhľadom k tomu, že sa obnovovala činnosť požiarnej ochrany. 0451, cestná doprava, čiže do tejto skupiny patria všetky výdavky súvisiace s údržbou cestných dopravných systémov,
výdavky na údržbu ciest pri zimnej údržbe, úpravách priekop a mostov. Tieto výdavky sú naplňané podľa potreby. A takisto je tu aj výdaj príspevok na radný spoj, ktorý pre sadku Humene vo výške 79, necelých 80 eur mesačne. Ďalej 0,473 v prvom pol roku nebolo naplňané nakladanie s odpadmi, čiže do tejto skupiny patrí zber, preprava, zneškodňovanie odpadu. Jedná sa o platby za vývoz komunálneho odpadu a nákup odpadových nádob. 0,520 nakladanie s odpadovými vodami, čiže to je výdavky na kanalizáciu. Tu je zaplatené verejné obstarávanie, ktoré bolo robené na kanalizáciu ešte v roku 2011. Tohoto roku bolo zaplatené. 4825. 0,560, čiže to je oddiel ochrana životného prostredia, inde neklasifikovaná. Tu sú výdavky, ktoré dostávame cez úrad práce na tzv. Služby 50 diečkov, kde sú zamestnaní. Tohto roku sme mali 3 zamestnancov zamestnaných na 6 mesiace na protipovodňové aktivity. 0610 rozvoj bývania. Tento oddiel zahŕňa výdavky súvisiace s nájomnými bytmi a ostatné výdavky nesúvisiace s výstavbou obcí. Takisto je tu najväčšie čerpanie je elektrina, lebo v tomto oddieli je platená elektrina za stredisko osobnej hygieny, potom čo máme elektromer hore, jak je amfiteáter. A na je tam aj to je multifunkčné ihrisko. Multifunkčné ihrisko väčšinou je to využívať. Hej, teraz je to multifunkčné ihrisko. 0620 rozvoj obce, riadenie veci a služieb súvisiacich s rozvojom obce. V tomto oddieli sú zaúčtované účelové prostriedky od úradu práce na tzv. Aktivačnú činnosť, kde obec zamestnáva prostredníctvom úradu práce sociálnych vecí a rodiny koordinátorov aktivačnej činnosti, ktorí riadia pracovníkov pracujúcich v rámci tohto projektu pre obec. Táto trieda ďalej zahŕňa aj čerpanie z vlastných prostriedkov, ktoré obec nakladá na zveľaďovanie svojho majetku a verejného priestranstva obci vo vlastnej režii pri údržbe a oprave s pracovníkmi. Ďalej sú to výdavky na PHM, na kosenie, na PHM, na dopravné prostriedky, ako je traktor a avia. 0640 verejné osvetlenie, čiže sú tu platené všetky výdavky, ktoré súvisia s elektrinou verejného osvetlenia a takisto aj údržba a oprava verejného osvetlenia. 0810 rekreačné a športové služby, finančné prostriedky čerpané na športovú činnosť a drobné úpravy z budovy ihriska a takisto aj samotného ihriska. 0820 kultúrne služby. Táto trieda zahŕňa výdavky na kultúrnu činnosť obce a súvisiace s údržbou a prevádzkou kultúrneho domu a taktiež v tomto oddieli je ako aj grant, ktorý obec obdržala. O tých 20 200, hej? Tu je časť, ktoré takto, že obec obdržala 15 000, 5 000 Tedy do Kanady čišli. Áno, tedy do Kanady. Obec obdržala od Ministerstva kultúry 15 000 korún, 15 000 eur grant, 5 000 eur ako samotní títo účastníci prispeli, sa poskladali a obec takisto aj prispela na činnosť ešte vo výške 2 000 eur. Týmto
presnejšie 1956 eur dáme. To bežné transfery jednotlivé. Hej, áno. Čiže celkové, ako tieto výdavky boli v tejto výške pre folklórnu skupinu. Ďalej je to 08 205 knižnice nebolo čerpané, ostatné kultúrne služby neboli čerpané, 0830 vysielacie a vydavateľské služby v prvom pol roku neboli čerpané. Ináč na tejto kapitole sú výdavky spojené s miestnym hlasom a vydávaním novín a takisto ako brožúr a nejakých biuletinov, ktoré obec keď by vydávala v rámci svojich aktivít. 0840, čiže to je náboženské a iné spoločenské služby. Sú tu výdavky na energiu pre Dom smutku a takisto aj potom výdavky spojené na 0642 bežné transfery jednotlivcom a neziskovým organizáciám. To sú dotácie pre cirkvi. Čiže tam bola dotácia pre cirkev. Potom predškolská výchova, čiže tu sú výdavky, ktoré sú čerpané na činnosť predškolských zariadení, materská škôlka 301 a materská škôlka 388. Čiže tu sú všetky výdavky mzdy, energie, materiálové výdavky a rôzne služby, ktoré je potrebné prevádzať v týchto budovách. 0912 základné vzdelávanie. Tam to nebolo to rozpočtované, ale bolo skutočné čerpanie vo výške 474,56. Ide o zriadenie vodovodnej prípojky pre základnú školu. Čiže vzhľadom k tomu, že škola je ako majetkom obce, my sme jej zriaďovateľom, tak sme boli nutení aj tieto výdavky vynaložiť. 0950, nedefinované vzdelávanie, sú to výdavky na vzdelávanie pracovníkov obecného úradu, školské stravovanie, čiže tu sú výdavky na školskú jedáleň. Ďalšie sociálne služby. Sú tu výdavky čerpané s rozpočtom a sú čerpané na opatrovateľskú službu, ktorú obec zabezpečuje v rámci svojich prenesených kompetencií. Ďalšie sociálne služby je tzv. Terénna sociálna práca. Obec zamestnáva 2 terénnych sociálnych pracovníkov a 4 asistentov terénnych sociálnych pracovníkov. Tu sú všetky výdavky spojené ako výdavky na platy, odvody do fondov a materiálové výdavky a taktiež isto výdavky na stravovanie. Sociálna pomoc občanom hmotnej núdzi, čerpanie na základe skutočného príjmu, je to príjem od úradu práce sociálnych vecí, výdavky na stravovanie, učebné pomôcky, čiže tento oddiel zahŕňa výdavok na základe skutočných príjmov. Sociálne zabezpečenie, inde neklasifikované, čiže tu sú výdavky na stravovanie, ktoré využívajú dôchodcovia, príspevok na stravu a takisto keď boli schválené transfery pre klub zdravotne postihnutých. Čerpanie vo výške 972 eur 04 centá. Čiže bežné výdavky v prvom pol roku boli čerpané v súlade s rozpočtom vo výške 320 335,49 centá. Ďalej kapitálové výdavky. Kapitálové výdavky 0451 zaplatenie projektu vo výške 4980 na rekonštrukciu cestu v rómskej osade. Ďalej tam bolo rozvoj bývania, čiže tu ide o výdavky, ktoré boli ešte neuhradená faktúra na stredisko osobnej hygieny. Verejné osvetlenie 0640 zaplatený projekt na verejné osvetlenie v rámci
NN3 bojky, ktorá sa má robiť. A základné vzdelávanie, čiže tam sú čerpané výdavky ako na základnú školu, dofinancovanie IKTčka, ktoré nebolo nám ako ministerstvom výstavby, ako tieto výdavky uznané ako oprávnené. Čiže celkové výdavky boli v prvom pol roku vo výške 65 669 a 67 centov. Finančné operácie ide o splatku úveru vo výške 10 000 v prvom pol roku bola splatená. Čiže to je všetko. Ak má niekto väčší záujem približne, o aké presné výdavky išlo, ak budem vedieť, zodpoviem, ak nie, po prípade prezistím si to a dotatočne, alebo hneď aj teraz. No. Ja by som sa chcel informovať ohľadom položky 09601. Tam bolo rozpočtované 810 a vyúčtované už je 33 000. Čo to je vlastne? 09601, tam materiál. To je takto, tohoto roku v školskej jedálni. Ako, no v kuchyni, no v školskej jedálni. Tieto výdavky v školských jedálniach tohoto roku sa prvýkrát účtujú cez oddiel a položku. Po minulé roky to takto nebolo účtované, bolo účtované iba na 112 a na náklady a na výnosy. A tohto roku už idú aj riadnici zo rozpočet, ale idú bez rozpočtu, bez kodu zdroja, iba skutočný výdaj, ktorý je. Aby sa to v týchto výkazoch, ktoré odozdávame na ministerstvo do Bratislavy, ministerstvo financií, aby sa to prejavilo. Celá tá suma dole, čo je rozpočtovaná, to je hradená na štátu, alebo hradíme aj my? Nie, to sú výdavky, ktoré prispievajú buď na hmotnú núdzu štát, alebo rodičia žiakov, ktorí platia za stravovanie. A takisto aj my, zamestnanci, si hradíme časť a potom zo sociálneho fondu a prispieva 55% prispieva zamestnávateľ. Čiže sú to všetky prostriedky, no kvázi sú tam prostriedky aj do štátu, lebo na hmotnú núdzu dáva štát, ale ostatné sú za materskú škôlku platia rodičia, takisto aj zamestnanci, ktorí sa stravujú, si platia sami. Čiže tam to tak bude vyskakovať. Neviem, či sa to ku koncu roku nejak upraví, lebo to je prvýkrát tohoto roku, jak skúšovne, no ale tak oproti rozpočet je nízky, ale skutočnosť je ako vysoké čerpanie. Dobre, ďakujem. Má ešte niekto nejaké otázky na pani Vasilovú ohľadom rozpočtu plnenia? Nemá, dobre, takže to môžeme uzavrieť, tento bod. Dobre, ďakujem pekne. Takže prejdeme k bodu číslo 4 a to je správa hlavného kontrolóra o kontrole dodržiavania podmienok poskytovania dotácií z rozpočtu obce 2012. Vo všeobecnom záväznom nariadení číslo 7 z roku 2012 z 15.2.2012 o podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu obce Zarnutov v článku 9 v odstave 3 sa uvádza, že hlavný kontrolór obce predkladá obecnému zastupiteľstvu najmenej jedenkrát za kalendárny rok písomnú správu o výsledkoch kontroly dodržiavania podmienok poskytovania dotácií v zmysle tohto všeobecného záväzného nariadenia. Na základe toho som vykonal kontrolu poskytovania dotácií a zistil som následovné. Finančná dotácia z rozpočtu obce v roku 2012 bola poskytnutá pre tieto subjekty. Futbalový klub Tatran zamútol 12 000 eur, klub slovenských turistov Perun 500 eur, grécko-katolícka cirkev 1000 eur, rímskokatolícka cirkev 1300 eur, evangelická cirkev 700 eur, spolu 15 500. Tieto boli kompetencií schválenia povestných zastupiteľstv. Ďalej boli poskytnuté pre zväz telesne postihnutých 200 eur, Slovenský zväz Červeného kríža
250 eur, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov 100 eur a Slovenský zväz chovateľov 100 eur. Spolu 650 eur. Tieto boli poskytnuté na základe kompetencií starostu. Vyúčtovanie čerpania dotácií zatiaľ nebolo predložené. Podľa článku 6 odstavec 2 Všeobecne záväzného nariadenia je toto potrebné predložiť až po realizácii akcie 30 kalendárnych dní, najneskôr však do 15.12.2012. Pri kontrole som zistil, že v článku 6 odstavec 7 sa uvádza, že žiadateľ, ktorému bola poskytnutá dotácia v sume vyššej ako 3320 eur, je povinný tieto prostriedky viesť na osobitnom účte. Takúto dotáciu vo výške 12 000 eur mám schválenú a pridelenú iba futbalový klub Tatran Zamutov, pod ktorý spadá futbalový klub Tatran A, Tatran B, Dorast a Žiaci. Zistil som, že bol porušený článok 6 odstavca 7 tohto všeobecne záväzného nariadenia, pretože futbalovému klubu Tatran Tatran Zamutov B bola z pokladne obecného úradu vyplácaná dotácia v hotovosti, aj napriek tomu, že futbalový klub Tatran B oficiálne dotáciu schválenú nemá. Za obdobie 1.6.2012 bol z pokladne pre Tatran B vyplatených 1100 eur. Futbalovému klubu Tatran A sa dotácia poskytuje cez účet. V súčasnej dobe sa aj futbalovému klubu Tatran B poskytuje dotácia cez účet Tatranu A. Podotýkam, že aj ročné zúčtovanie použitia dotácie za futbalový klub Tatran musí byť urobené spoločne. Pri kontrole poskytovania dotácií ostatných subjektov som zatiaľ nedostatky nezistil. Ďakujem pekne. Má niekto nejaké otázky na pána kontrolóra? Z vedomej kontroly boli prijaté opatrenia, ktoré... Zatiaľ ešte neboli. Ja som taký, že Ale už tak my už peniaze dostávame. Už, áno. My už Peniaze už sú cez účet, čiže máme... od nového súťažného ročníka už dostávame. Ale my sme aj tak peniaze nevyberal Tatran Zamutov A. BZEK vyberal, štatutárni zastupcovia Tatrana Zamutov vyberali peniaze a nám dávali, takže my sme nič akože nevyberali ako osobne, Tatran Bčko nikdy nevyberal osobne. tak bolo napísané na dokladoch Tatran B. No Bčko, lenže asi urobili chybu dole, lebo vždy vyberal peniaze štatutárny zastupca futbalového klubu. A to štatutárny zastupcovia je pán Bajus a pán Bezek. My sme nikdy peniaze na ruku nevyberali. Oni nám peniaze dali. Potom už od nového súťažného ročníka už nikdy ako sa dáva peniaze na účet Tatranu a oni nám ako dávajú. Takže ja si myslím, že na práve došlo. Hej. Ale jak się dało? Ty powiesz, że Kelio, czy jak to? No však my máme medzi nami, je to dohoda medzi nami. Medzi nami no, dohoda, oni nám pošlú aj na účet, potom pán Bajus nám peniaze dá. Ale tá 1100, keď sčítaš, to je sa rovná tej dotácii 12 000? Za obdobie 1.6. To je z tej dotácie. Z tej dotácie je 12 000. Áno. Ale ono zle bolo písané na tom výdavkovom papieri, lebo vždy, jak som hovoril, vyberali tí štatutárni zastupcovia nie my. Len asi oni písali, že pre Tatran Zamutov B. Tam bolo ako len nezrovnalosti boli. No, Ale vy aj tak ste vedeli, nie? Vy ste tak vedeli? Prosím, sú vedení ako Tatran Zamutov B. My sme vedení, lenže my sme ako tým spolu. No tak, kvôli tomu, aby tam bol poriadok. Aby tam bol poriadok. Správa o poskytnutí dotácií iba. Berie na vedomie našu správu o poskytnutí dotácií pre rok. Dobre, takže má ešte niekto nejaké otázky na pána kontrolora? Môžeme ísť ďalej, k ďalšiemu bodu. Nie tu nič, takže dobre, ďakujem. Takže prejdeme k bodu 5, a to je prejednanie dodatku číslo 1 k zmluve po úvere číslo 688/2010
to je úver ku kanalizácii Ačeho závodov. Jožka, máš ty niečo k tomu? Tak iba toľko, že nám končila zmluva. K 31.12. nám končila zmluva čerpania prostriedkov. Doposiaľ neboli čerpané. Aj ministerstvo životného prostredia žiadalo ako predĺženie zmluvy, kvôli tomu, že bol predĺžovaný dodatok na 18 mesiacov. Túto zmluvu bolo preto potrebné prijednať. Je to potrebné schváliť teraz? Tam sa schvaľuje, hej. Tu mám. Schváľuje sa to. Schvaľuje sa, áno. Ja on má tam. Ja to mám. Aj zmluvu z banku teraz schváľuje. Lebo potrebujeme uznesenie. To ten Lebo potrebujeme uznesenie, My áno. máme do konca roka, ale kanalizácia sa bude robiť 18 mesiacov. Nie, práve preto sa predĺžil ten úver, hej? Lebo pôvodne dohoda medzi nami a ministerstvom životného prostredia bola podpísaná do 31.12. tých 18 mesiacov bolo podpísané. Ale ešte sa ani nezačala kanalizácia robiť. No a bol dodatok robený na ministerstvo životného prostredia a predĺženie ďalších 18 mesiacov. Čiže aj kvôli tomu sa potrebovalo predĺžiť aj zmluva. To je do toho 34.2014? Áno, áno. Takže ideme na tento? No áno. Čiže nám dávame schváľovať tento dodatok zmluvy číslo 1. Čiže kto je za tento dodatok, vlastne za predĺženie tohto dodatku. Ďakujem pekne. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod 6. Schválenie presunu finančných prostriedkov z rezervného fondu do rozpočtu obce. Oni dostali tento materiál? Nie. Nie. Čiže je dobre, tak nie som ešte nepočítal. Čiže návrh na prevod rezervného fondu na bežný účet obce 900 €, to je na zhotovenie projektovej dokumentácie amfiteáter pre projekt cezhraničnej spolupráce a 1740 zhotovenie pamätnej tabule k rolnickému povstaniu z roku 1983. Vtedy sme schválili ako tú sumu 1400 na tú tabulu, lenže to bolo asi bez DPH alebo ako, ale nebolo to vykryté rozpočtom. Čiže tieto prostriedky sú kapitálové prostriedky a preto, aby to bolo vykryté rozpočtom, momentálne musíme previesť z rezervného fondu na čerpanie. Čiže dávam hlasovať, kto je ako za to. A to nedám hlasovať, starosta dá hlasovať. Tak. Má ešte niekto nejaké pripomienky k tomu alebo otázky na pani Vasilovú? Takže môžem dať hlasovať, takže dám hlasovať, kto je za tento návrh. Schválenia túto presunu finančnú dosiahnu. Ďakujem pekne. Jednohlasne. Takže pristúpime k ďalšiemu bodu a to je informácia o projekte závodov kanalizácie ČOV. Vítam tu, vítam tu našich hostí, pánov policajtov z obvodného oddelenia, pána doktora Bolonga a pána Mična. Takže za chvíľu vám dám slovo len. Takže pristúpime k informácii o projekte závodov kanalizácie ČOV. Tá sa už dostala chvála Bohu do konečnej fázy, čiže máme schválený stavebný dozor a schváleného aj dodávateľa stavebných prác. Do konca mesiaca by sme mali podpísať zmluvy s obidvoma s tým, že stavebníctvo by sme takisto mali odovzdať do konca mesiaca a v 11. mesiaci začať už konečne s kanalizáciou. Je už tu aj nejaký návrh harmonogramu prác, ktorý zaslala táto firma dodávateľská, lenže zrejme budeme musieť s nimi konzultovať, pretože my máme trošku inú predstavu o prácach, alebo čo sa môže robiť v týchto zimných mesiacoch. Takže my vlastne ešte s nimi budeme prejednávať, zajtra je tu dodávateľ, takže s ním to prejednáme a vlastne by sme už mali mať to všetko hotové a konečne už by sme mali pristúpiť k realizácii týchto prác. Takže to je čovky, ja si myslím, že už nebudeme, už keď budeme rozprávať, tak už len o tom, že koľko sme urobili a čo sme urobili, pretože už konečne, že sa to pohlo. Má ešte niekto nejaké otázky na mňa ohľadom kanalizácie a čo? Ešte iba taká otázka, je reálne, že to stihlo do toho 34.2014? To nie je náš problém, samozrejme. No, je to reálne, samozrejme záleží aj od iných okolností, hej, čiže aj od počasia, aj tak, čiže je tam možnosť v prípade, že budú nejaké nepredvídané okolnosti, tak je možnosť ešte predĺžiť ten termín, ale to už musia byť nejaké vážne okolnosti. Nejakých týchto... Ja ešte by som mal jednu pripomienku, že keď sa budú zatvárať zmluvy, že bol pritomný aj
doktor Plenta. Áno, kľudne, ale zmluvy musia korešpondovať so zmluvami, ktoré vlastne boli predložené pri súťaži, hej, a ktoré vlastne už boli na ministerstve kontrolované. Čiže tie zmluvy už by sa meniť ani nemali. Čiže my už ani nemôžeme do tejto zmluvy niečo zapracovať len nejakým dodatkom tejto zmluvy. Ale celkové zmluvy nie. Lebo ministerstvo je odsúhlasilo. Áno, však samozrejme, ministerstvo je odsúhlasilo. Ale dodatky, keď sa robili, tam ministerstvo muselo súhlasiť. Áno, samozrejme. Ale vlastne po dohode s ministerstvom je to tak, že až vlastne sa v tých zmluvách nič nebude meniť, že budú tie zmluvy totožné s tými, ktoré boli dané na kontrolu. Takže vlastne my už môžeme tie práce začať hneď po podpísaní zmluvy robiť. Oni síce aj tak idú na kontrolu tie zmluvy, ale vlastne už by tam to malo byť ošetrené. Tak ako je, čiže tam by sa nemalo už vlastne meniť nič. Už sa vie, kto to asi bude robiť. No firma Hacek aspoň, no ale sú dodávateľovia, ja neviem. Určite to nebude, veď sa to rozprávať. Určite to nebude robiť on, ale nebude to robiť sám. Bude mať tu nejaký dodávateľ, aj musí mať dodávateľov, pretože za 18 mesiacov nemôže robiť z jednu Tatru a z jednu Bagno. Už sa vie, že to bude subdodávateľ, či nie? Nie. Ani tak. Možno, že nám povie, kto bude, ale možno, že budeme aj prekvapení a možno, že neviem. Možno, že ešte na hneď. Ale to je už jeho otázka, nie je to naše. Dobre, má ešte niekto nejaké otázky v tejto kanalizácii? Už len pozitívne správy, dúfam, že budú do tej kanalizácii. Dobre, takže prejdeme k bodu 8 a to je informácia o priebehu procesu verejného obstarávania na vývoz TKO v obci. Minulý týždeň sa uskutočnilo to verejné obstarávanie na vývoz TKO v obci. Boli prihlásené 4 firmy do výberu. V komisii boli aj naši pani poslanci, pán inžinier Halko a pán Tancoš, plus verejný obstarávateľ, trojčlenná komisia. Víťazom tejto súťaže sa stala firma Fúra, ktorá nám aj doteraz vyvážala, takže v podstate to ostalo po starom. Čiže už len pripraviť zmluvu na nový rok. Do konca roka samozrejme tá zmluva platí ešte pôvodná, ktorá bola. Vysúťažená cena tam bola, Michal, vieme, asi 30... Cez 30 000 eur. Cez 30 000 eur. Čiže 30 039. Áno, išli sme podstatne dole oproti iným rokom. A to zmluva na ako dlho? Na 2 roky. Na 2 roky. Každé 2 roky by som mal... Akože berie na vedomie, je správne. Áno. Takže to je k tomu. Má niekto ešte nejaké otázky, čo sa týka vývozu TKO? Nič, takže ďakujem pekne. Takže prejdeme k bodu 9, interpelácia poslancov. Ale keďže tu máme našich hostí, takže poprosil by som vás, až by ste mali nejaké otázky na našich pánov policajtov. Nech sa páči, radi vám zodpovedajú, alebo poprípade, ak oni budú mať nejaké informácie ohľadom či už bezpečnosti, alebo celkovej situácie v obci, možno, že nás takisto poinformujú o tom. Môžem ja začať? No jasné. Ja by som nemal na nich otázku na pánov policajtov. Neviem, ak často tu chodíte do dediny, ale v našej obci, keď tak pozorujem, často sa palia plasty, odpady, ktoré sa produkujú doma a dosah na týchto ľudí je veľmi asi slabý zo strany obecného úradu, respektíve keď sa nevyužívajú všetky právne páky, ktoré existujú, že či vy máte nejaké možnosti týchto ľudí, aspoň keď už nesankciovať, ale aspoň upozorniť, že by spálenie dedín, alebo respektíve, ja keby som vám oznámil, že sused napríklad môj pálí tam nejaké PET fľaše alebo nejaký border, ktorý mu ostal zo stavby, spaľuje na konci sadu, či by ste robili nejakú akciu. Ďakujem. Akciu je ťažko, pokiaľ oficiálne oznámite vec na 158, polícia koná, preveruje vec s tým, že treba tam rozlišovať vstup na pozemok. Pokiaľ ten človek je proti a nedochádza tam k ohrozeniu života, zdravia, majetku. Keď páli PET fľaši, smrad taký, že sa nedá dýchať. Veľmi ťažko.
chce zasahovať, ne? To je také upozornenie a potom to rieši obec. My potom po prípade môžete zavolať hasičov. No a hasiči potom sa... A to zase oni musia zavolať nejakú firmu, ktorá zistí, no ale hasiči potom môžu si to hrozuje, hej, či to hrozuje zdravie, či nie. Tak ono, jak máte nariadenie obce? Zákaz palenia. Zákaz palenia. Zákaz je všeobecnom záväzku. Máte tam aj určené nejaké pokuty, alebo neviem. No, má pravdu, hej, pán Marko, že za prvé, možno, že aj obec trošku robí chybu, že tie represie sú slabé, alebo skôr žiadne, alebo že sa skôr vyžmúria oči. Ale druhá vec je, že ťažko je to postihnutelné aj s tým, že vlastne ak je to tu blízko pána poslanca, tak možno, že sa sťažuje. Môže sa sťažovať. Ale niekto sa vôbec nesťažuje a palí na druhom konci, ale už aj... Ono takto väčšinou býva, že ten to podpálí, tak pozrie, že ktorým smerom fúka vietor. Áno. A no, tak moja vec je to vybavené. Všetko je o ľuďoch. Ale ja by som chcel teraz využiť to, keď sa kameruje tých našich občanov, keď budú pozerať ten video záznam z toho zasadnutia, aby brali na vedomie, že je prijaté nejaké všeobecné záväzné nariadenie ohľadom narábania s odpadmi, aby nepalili listie, hlavne PET fľaši alebo nejaký odpad, ktorý vzniká pri rekonštrukcii budovy. Lebo keby odišli, aspoň raz sa pozrieť do Vranova na onkologické oddelenie, koľko tam ľudí od nás sedí, tak potom by sa asi chytili. Dokiaľ sa to nás niekoho osobne netýka, tak to beriem akože v poriadku. Ale už ak potom mám nejaký problém, tak už robím nejaké opatrenia, ale ja prídem z Vranova, to je zaujímavé, že mesto má čistejší vzduch, ja keď ja prídem tu domov, sa vrátim z mesta a večer, to je taký smrad, že nemôžem ani si vyvetrať byt alebo dom, izbu, lebo tu ľudia spaľujú. A ešte na tých by som chcel, čo robia tie pre firmy, neviem, ktorú to robia, to, jak sa to volá, delia ten materiál z PVC. Čo separujú? Nie separujú, oni... Pištamský oškocový. Aha, ty to hej. Na to by sa trebalo pozrieť, lebo tu vzniká nejaký odpad a tí ľudia by som chcel vidieť, že či tej firme vracali ten naspäť, ten odpad, čo vzniká v tej separácii. Že či on to vyberie, ten zamestnávateľ. On tak asi zoberie, to dobrú vec zoberie a ten zbytok stane doma a ten dom, čo to robil, tak šup do kotla, pôjde to hore komínom a bez vybavená. Takže človek, keď vyjde vonku... Alebo to vyviezie do lesa, čo sme už zistili. Zistili sme konkrétne, že to vyviezol do lesa, ale vlastne bolo na to upozornenie, tak z lesa zobral naspäť. Takže dosť sa tu robí proti zdravému ovzdušiu, jak sa hovorí. Takže bol by som veľmi rád, keby naši občania si trocha uvedomili, že to neškodí len sebe, ale aj ostatným. Takže toľko z mojej strany. Ja ešte by som ich poprosil pánom policajtov, neviem, či sa to dá, alebo či treba nejaké oznámenia, ale ja viem, že nie ich toľko, koľko by mal byť ten počet na tie obce, hlavne tie veľké obce, ale či by sa to dalo hlavne monitorovať tú obec, hlavne vo večerných hodinách. Cez deň ani takto nie, hej. Cez deň by to ešte ako tak išlo, ale hlavne vo večerných hodinách od tej 9. hodiny večer do tej podnoci. Vtedy je to dosť také, som povedal, po tých obciach, neviem, po autobusových zastávkach, pri kostoloch, na lavičkách a tak ďalej. Tam sa potom riešia všelijaké veci, vzniká tam kopu odpadov a je to dosť taký problém. Či je možnosť nejaká taká, ja neviem, či to už bude pravidelné alebo nepravidelné, to je jedno. Či by sa to dalo nejak, keby už sa požiadala napríklad vás alebo koho. V rámci služby chodíme, no a pokiaľ keď nie sme tu, tak sú danovské hliadky, ktoré majú nočné služby, no a sú plánované po Klocky. Na našu stranu a potom aj na Sefirovu. S tým, že je treba povedať, že za verejný poriadok v každej obci odpovedá obec sama. Samozrejme. S tým, že policajný zbor spolu pôsobí pri dodržovaní verejného poriadku. Takže tam je to na základe potom nejakej žiadosti a dodržovanie, ale... No, my nejaké tie hľadky máme, hej, ale vlastne tie hľadky nemajú taký rešpekt, ako máte vy. Čiže to je vlastne, to je jedno, hej, že
že vlastne aj ten hliadka, no tak aj keď vidie ten človek vonku a vidí tam na tej veste, že má tam obecná stráža, alebo napísaná tak trošku, no možno, že to, ale predsa nie je to to, čo keď príde tu polícia, predsa už majú iný rešpekt voči vám na to, voči našim vlastným domácim. Môžem sa ešte, neviem, bola nejaká štúdia, alebo niekto sa niekedy zamýšľal nad tým, že aký drahý by bol napríklad kamerový systém do dediny na tie hlavné verejné priestranstva. Však bola žiadosť daná. A nič zatiaľ. Lebo to by pomohlo celkom, že... No, pomohlo by to, ale tak už áno. Mysleli nám to vtedy bol iniciátorom toho Peťo Kolár a neviem, no. Mal to prísľubené, áno, všetko bude a ja to z toho zišlo. Čiže nedostali sme schválené. Môžeme sa opájať znova. Línom aj soli to veľmi dobre funguje. No. Je tam pokoj, tam no. To sa treba lepšie zalobovať. No dobre, takže má ešte niekto? Starosta, že na pani policajtov, že keď večer ideme domov, teraz posledný čas chodím večer domov, deti nemajú, hlavne deti chodia, nemajú vesti, to nevidno ich nič. Trebalo ich dejak... Na toto upozorňujeme, už dostávali aj pokuty. To nevidno nič, oni majú vestu, príde proti autu. Väčšinou, keď ideme, tak už ide partia šťakľová. Oni chodia tu. Pekne majú vesty, idú aj po ktorej strane, sme ich naučili, kadeľ majú chodiť. Majú vesty a majú aj buď s mobilami jedno, takže zatiaľ už neviem. Aby sa predišlo nejaké katastrofy, ale to nevidno. A ešte keď ide okolo... Nevidno a chodníky nie sú, hej? Čiže ono oni ide po ceste. tí chodci si myslia, že vodič ich vidia, ale... Ešte teraz, keď sa nesejú, tie hlice, tu pri, jak je zakruta tá nábre, tam oni tam našimi dievčatami. Ale ako zlepšilo sa to. Zlepšilo sa. Lepšie bolo, keď ešte boli tie piči tam, toto svietelné. Oni stopíky, oni tí fakt ani povyťovali stopíky na jabloni. Neraší Čakovský, fakt. A ešte by som chcel, lebo tu máme akurát, to bude akurát aj súvisieť s Vladomičkom, ktorý tu prišiel tiež na zastupiteľstvo, čo sa týka tých hlavne nákladných vozidel a dodržiavanie tej rýchlosti. Hlavne v vozidlách, ktoré vyvážajú drevo z lesa. Kamióny. Hej, to sú tie veľké vozidlá, idú neúmerne veľkou rýchlosťou dole obcov. To by, ja neviem, či to bolo, trebalo riešiť z nejak dopravný štýl. Máme aj merané. No, však máte, ja viem, ale vieš, hlavne od lesnej správy dole, hej. Ja som prišiel tu kvôli tomu, že starosta tam bol pozrieť už. Mne taký zapraska o tých narazoch, sú tam kamióny idú, lebo tam sú porobené odskoky, jak ešte robila to tá voda. Tam je taký otras, že ja v noci prebudzím, alebo riadne v skrini poháriky črkajú. Treba, keď ste doma vtedy, keď prechádzajú. Ale ja v noci toto špím napríklad. A kamióny ide o 11:30 v noci zo Zlatej Bane. A hlavne to tie bukozácké kamióny. To ide hore 70 a dolu možno 80 ide v noci. Keď sa doma ide kamión zavolať, my keď sme v roboce, alebo príde hliadka, druhá ich zastaví, nie je upozorniť. No potom ďalšia varianta je napísať na lesy, alebo do kozy, nejakým kompetenciám. Nie, my sme sa už tam, ako oni sušezi poverili, že by sme ako podali žiadosť, že by sa tam znižila rýchlosť na 20 a dať tam 2 retardery. Lebo mne ničia majetok a ja mám právo na ochranu majetku. Ja by som ešte odporučil, že by obec vstúpila trošku do jednania s lesmi, s lesnou správou. Či by nebolo možné osadiť tam dopravnú značku, tak jak je od Zlatej Bane za jazdu, nebude aj tu do lesa. Je tam na rampe, ale rampa keď sa otvorí, automaticky značka... Ale to sú auta, ktoré vlastne ktoré zvážajú drevo lesov, hej, z lesov, čiže... Ale hovoríš aj o Zlatej Bane, kamión. No tak to už ide. Oni chodia napríklad bukozácké kamióny, že by sa vyhli poplatkom, tak idú sa žamutou. Skúši tam, my sme to skúšali, bohužiaľ. Lenže oni aj z tých, zo lesného závodu, oni tiež chodia dosť rýchlo a tam fakt sú také narazy, že tam mi všetko praska, nielen mne, aj susedom. No ale to tu žiadosť môžete napísať. No, aby som poinformoval potom vás, hej, lebo trošku ešte kus vytrime, ne? Aby som vás poinformoval, čiže ja som tam bol osobne sa pozrieť, to znamená, úhľadná myčka je prasknutá, jedna celá stena spredu od cesty. Vlado tvrdí, že je to kvôli tomu, hej, že vlastne tie kamióny chodia, že sú tam nárazy a tak ďalej.
Ja by som odporúčil, aby aj niektorí z vás poslancov išli sa tam pozrieť. Aby sme prijali nejaké závery k tomu potom, pretože je to treba riešiť. Určite to treba riešiť. Však tam sú myslúci scéna. Či je to konkrétne o to, ja neviem, ja nie som odborník do toho, aby som posúzil, či je to naozaj od kamiona, či je to zo statiky nejaké, že zo základu, alebo čo to, ja to nemôžem posúziť, pretože nie som na to odborník. Ale naozaj tie auta chodia tam, neprimernú rýchlosťou, a hlavne tie veľké nákladné auta, hej, to je záťaž veľká. A on s tým autom, keď príde takou rýchlosťou, tak určite, že potom tam sú otrasy. No tak ale sťažovala sa jeho suseda tam jedna druhá, čiže nie je to len z jeho strany, takže to nie je vymysel, je to určite aj kvôli tomu. Čiže bolo by dobré, ja neviem, aby sme si tu aj dali nejaké stretnutie u neho, u Vlada, aby ste tam prišli viacerí a potom, aby sme prijali následné opatrenia. To znamená, ja vstúpim do jednania s lesmi, to je najmenej, to pôjdem, ale aby sme tam osadili tú značku, to nie je problém objednať značku, treba to konzultovať aj s dopravným inšpektorom, no aj keď je to cesta, aj keď je to naša cesta, hej? A keď je to obecná cesta. Aj nie je obecná cesta, to je cesta... Naša už, nie, už tam hore nie, už po Obladania, len po Milana Matu. Aha. Po Milana Matu a tamto vlastne sme chceli vtedy, že ľudské to predáme za korunu, hej, až po lesnú správu, až po Ondreja Košča. No vtedy to bolo, že keď tu bol ešte Števo Veľký riaditeľom, že bol tomu naklonený, že dobre by to bolo pre takú žiadosť, no ale potom jeho odvolali, tak my sme už ďalej aj nepokračovali. A potom, keď je naša cesta, tak ja by som tam doporučoval potom ten retard. Retardery tam dá to. Oni v noci nebudú rešpektovať, oni ani cez deň nerešpektujú. No že práve to, že značka je značka, hej. Zoberieme si aj hore zákaz zastavenia a cez deň tam vidíme auta stavné, tak aj tak, hej. Nie už toľko, ako stali predtým, ale keď nie sú, čiže je aký postup, keď by sa retard, keď musí konzultovať s inžinierom? Vlastne. Dopravný inšpektor. Hej, test je dopravný inšpektor. Dopravný inžinier. Hej. A potom treba... Čiže on to musí aj tak schváliť. Vlastne. Tam v roce nejakú dokumentáciu. No hej, však je to chcem pofotiť. No dobre, jasne, aby sme to pofocili. Páru ľudí susedov. Áno, áno. No, dá sa teším o tom, tak vybaviť zjednanie s inšpektorátom. Áno, dobre. Dobre, ja si to zoberiem za svoje, môžeš tam aj dať, keď chceš do toho. Hej. Ukladá starostlový obce. Vstúpi do jednania. Obecnému celému. Obecnému úradu. Starostličný úklad. Dobre, čiže toto vládo by sme prejednali tým spôsobom, hej? Ja vstúpim do jednania s nimi. Ale z lesmi. Nie, tak dobre by bolo, keby ste dali takú žiadosť, potrebali my tu napíšeme. A že ste ešte tam popísali viacerí. Znáš? Aspoň 3, 4, no však tým to vlastne to spôsobuje. To aj v tých nových domoch. No a buď pristúpime za kúpeniu toho retarderu, aj značkou sa zme, to nie je problém. Značka ešte bude rešpektovať, alebo nebude, hej? Ale keď znali v Čeklove, vo Svaze 2 retardery, to tiež by mohli dať. To nie je problém. Tak my to musíme dať, to je naša cesta. Aj to musí dať vyššie, že to dobre. Daj na obecnej ceste. Aj značku musí mať, samozrejme, že hej, teda taký prídenie strany a nebude z nás rozbiať, sa rozbíja auto tam. Ale ja by som ešte doporučil ti akože asi statika nejakého. Ja statika bez problémov zoženiem, lenže to je od narazov, lebo tam sú skoky a skok je rovno mojho múra, ako na proci, jak je ten roh. A tam automaticky. Tam môže prísť poslanec, že posadí z večera o 10:30, keď ide autobus alebo 11:00, tam bude všetko čuť, jak sa treše ten základ. To je automaticky, to i statik uzná. Ale akože... Tam sú boli ako z jednej strany z druhej. Že by si mal aj od odborníka nejaký... No dobre, ale ja teraz budem na svojho zakladiť od odborníka, to nie je ako jednoduchá vec. Bo zaś keď dáte retarder, je vyvyšené. Ja znam. To bude ešte horšie potom. Nie predo mne rovno bez retarder. Tam sa môže dať napríklad... No znáš, ale už predsa, už keď približí by to retardere prejedného a už tu rýchlosť nemôžu vás takú, vieš? Ale bude za retarder vyššie a budú tam... Jak naď povyššie. Ale ja myslím, že keď tam by bola dopravná značka, že 20-kary pôjde toto, aj retarder, tak, alebo 2 retardery, tak by museli spomaliť sa. V každým prípade. Dopravný inžinier on to všetko vytrebuje. Odrez, pomerať, jaké vzdialenosti.
jaká Dobre. Ja zavolám jemu, ale pôjdem osobne za ním, aby sme to prejednali. Určite mu treba dať písomnú žiadosť nejakú, lebo to bez toho nie je. Lebo pofociť aj tieto veci a dať aj... Môžeme mi dať takú žiadosť z tej ulici. Vydajte žiadosť mne, obecnému radu. Vydajte mne obecnému radu a my to pofocíme a potom zanešeme to. Pôjdeme tam za ním, za dopravným inšpektorátom. A tak to urobíme. Čím skôr to vlastne sme to poriešili, lebo... Môže to poriešiť tým, že sa dávala kanalizácia do takej hĺbky, to jednoznačne. No tak ono je narušené aj tým, to je jasné, aj vodou, aj kanálom, aj všetko. A obijajú to potom, toto si mohlo... Ale tam kanál nejde, hej, len voda. Ja mám či to, že to je ďalší s tým. Tam kanál zatiaľ nejde, iba voda. to vyskúšame? Dobre, Vlado, takže takto poriešime. Samozrejme, že si potom dáme znať, jak sme dopadli s tým, že vlastne, aké je riešenie. On tu príde aj tak na tvar miesta, čiže on tu musí byť. Na foci. Áno, to nafocíme. Na foci? Pôjde Marek na foci. My si napíšeme takú formulu žiadosti a ty potom už daj podpísať s tým sušedom. Ty še podpíšeš tam aj ďalší. Tak kedy sa zostaviť na druhý týždeň, do kedy? Žiadosť napíšeme aj zajtra, ja si to nechám, zajtra už, ty daj popodpisovať a na budúci týždeň, aby som išiel na dopravný inšpektorát. No, keď ešte to i choć by się dało jako na lesny zawód, to że upozornienie, to też bukozy, to te kozy najwyklejsze. One jak tu rozłożenie od kulturnego, tak to idzie 70 kamionów. Może, ja wszak ja... To są lesackie. Nie, to są bukozacka i lesackie. Bukoza ma asi 3 albo 4 kamiony, a oni a około 10 wieczora, bo o 12 idą do Zlatej Pani, oni wozia z tych suprawnych lesów, zważają jak A aż tak wieczór chodzą? Oni w nocy chodzą. A jeszcze jak sobie zapnią majaki, a oni sobie myślą, że jak mają majak, to może rosyjskie róbcie. A i cezy, tak. Cezy nie mają czas. Rýchla zdravotná pomoc. Dobre, Vlado, dobre, Majca. Dobre, takže ešte máme tu Jožka Valoga. Ja som si ho pozval kvôli tejto tabuli, ktorú sme vlastne teraz aj schváľovali z rozpočtu z rezervného fondu, aby nás poinformoval čo ďalej ako, pretože tabuľa už je zaplatená, uhradená a stojí nám tu v kute. Že nevieme čo ďalej, takže máš slovo. Nevieme čo ďalej. Ja som potreboval za potrebné aj vysvetliť vám. Videli ste, že v júli bol nejaký firmov tu pohyb tam okolo Evangelického kostola. Aj s evangelikmi sme jednali, aj s farárom. Čiže boli veci dotiahnuté dá sa povedať, do konca, ale nie úplne. Jeden z partnerov, konkrétne Matica Slovenska, do poslednej chvíle nás naťahovala. Dačo sľubila a potom v priebehu, keď sa približoval dátum toho odhalenia, furt uberala. A keď sme chceli vyvolať stretnutie už priamo, nie cez sprostredkovateľa, tak nakoniec ako nemali ani záujem s nami jednať. Čiže po dohode so starostom sme povedali, že pokiaľ na to nemáme tento rok, tak to necháme na budúci rok, keď vydržalo ako 180. výročie a prežilo 181. počkaj do 182. Ale že by to malo nejakú úroveň, je dostatok času. My už na budúci rok môžeme ako klub dostať 2% od ľudí z daní a vyzerá tak, že budeme mať dosť peňazí. Čiže nie sme odkazaní na takú Maticu Slovensku, ktorá nám chcela zalepiť oči s pár eurami a veľká slava. Takže urobíme si to klub a obec, hoci je tam aj Matica Slovenska, ale že náklady v podstate na recepciu a otvorenie a takéto veci, že by sme znašali my, ako klub. Hoci máme ďalšie plány, ale mali by sme sa zmestiť do rozpočtu, keď sme prepočítavali a kalkulovali. Rozmýšľali sme aj o dotácii na budúci rok, ešte sme na vážkach, že či vôbec budeme žiadať obec o dotáciu na budúci rok. V prípade, že by, no ale kto vie, sľuby sú sľuby a konkrétne veci nevieme, čo bude. V prípade, že by sme nemali dostatok veci, zažiadali by sme o dotáciu, ale tú dotáciu by sme použili v podstate na otvorenie, na tam ešte prípravu, dá sa povedať, toho kameňa. Tam treba nejaké tujky, možno živý plod nejaký, alebo také dačo.
že by do toho 5. augusta, počítame, že na budúci rok 5. augusta na presne výročie vypuknutia by bolo slávnostné odhalenie, alebo víkend, takže by v podstate sme už zmanéžovali. Takže by bol dostatok času poslať pozvánky hosťom, zabezpečiť nejaký kultúrny program a fakt, že by to malo tú úroveň. Nie len, že sa urobí čiarka, odhalili sme tabuľu a hotovo, hej? Ale že by to malo aj nejakú vážnosť. Takže z toho dôvodu sa to presunulo v podstate na budúci rok. Na budúci rok pondelok vychádza. No tak potom nedeľu predtým. 5. No. Nedeľu 4. Takže nezabudli sme na to, my v podstate svoje veci si chystáme, dajaké, že keď aj prídu tí hostia, že by videli, že to nie je len dajaké výročie, ale že by aj sa dozvedeli také veci, ktoré možno ani netušili, že tu boli také veci. No ale osadiť ju kedy chcete? No tesne predtým, že by takto nejaký chytrak zase nami neodrezal, alebo dajak nepoškodil tesne predtým. Hej? To, keď ju dáš tam, to už potom, vieš, a každý bude chodiť pozerať a toto radšej... Len, že tam vidza ten kameň, rozumieš, a nevidne mi tam to tabuľa teraz. No. Však na to je to odhalenie, že i to bolo oficiálne. Ono, ty ako chceš, musí to byť august. Že ty chceš presne, hej, že ak to vypuklo v ten deň, hej, že by to bolo také, jak výročie. Pozri sa. 5. augusta vypuklo. 3 dni bolo tu nejaká trmá vrma, potom prišli vojaci, potlačili to, boli štatariálne súdy, 30. odsúdili jedných na Havranovej hore, 30. na Železnej a potom 5. septembra ešte Mlynára, ktorý spískal toto, hej, že prekladal, že dobre preložil, tak nakoniec ho odsúdili na tomto, medzi Vranovském doli. Čiže tam ho popravili. Čiže my máme tu datumy na výber, ale najlepšie asi 5. augusta by bol. Bude stať rok. Tak. Vy tu máte svoje režie, tam tieto... Nielen my. No ale my akože neviem, ja som sa aj pýtal cez týždeň starostu, že čo na to potrebujeme, že by sme akože tu vysvetlili. Čo na to potrebujeme? Jak ju chceš osadzovať? Vlastne čo na to potrebujeme, že prečo... To je originál, navrtáš zíry, dáš tam. No, ale akože peniaze na to potrebujeme, že by sme do toho osadili tabuľu, alebo ja neviem. Oficiálne. Aby to bolo oficiálne, aby to bolo normálne... Tak, hej, tak. Janko, počúvaj. My môžeme aj zajtra hodiť. Keď čítaš v literatúre, je to Zamutovsko-Vranovská oblasť. Aj film je to sfilmované. No dobre, ale tam, keď čítaš dokumenty, tam sa jedná možno o 17 obcí, čo bolo do toho zapojených. Tam bolo 119 popravených. A keď si zoberieš, vo Vranove je jedna tabuľa pri kultúrnom a jedna tabuľa je v škole, keď vchádzaš na PT-šku. To sú dva pamätníky tu v celej oblasti. Trebišov má. V Prešove, jak smerom na Hanisku, je najväčší pomník, ten Furča, hej? Hoci sa rozpadol, v akom stave sa rozpadol. No je to dobré, aspoň viac času, že už keď ja myslím, že keď už to bude na budúci rok, že to bude už tak, jak má byť, lebo času je pomaličky, jak ty hovoríš, že treba tam vysadiť niečo, hej, že by to nebolo také, hej, holý kameň a stavenisko, ale že by už keď... Ale od nás, čo si sa príde ako chodník, je urobený, kameň je osadený, takže obec si splnila. No a ešte keď toto, tak môžeme na jar, alebo teraz, neviem, či teraz sa vysadza, alebo jari vysadiť tujky a možno ten buksus okolo toho, že by to bolo tak. No a do toho augusta ja si myslím, že... Je to vaše režie, aj z obci obec pomôže, ja verím, že tu nie je technická vec. Tu je pripraviť program, pozvať hostí, dostatočný čas, že by aj ty si mal na to, a keď prídu hostia, treba dať čo pre nich pripraviť. Nie len tak prídeme a dávaj, ideme. No. Dobre. Čiže kvôli tomu sme to odsunuli a že by to bolo tak, jak sa patrí. Hej? No. Dobre, ďakujem. Máš ešte niekto na Jožka? Či už nejaké otázky? Dobre, ďakujeme. Ďakujem. Ďakujeme, takže pristúpime k interpelácii poslancov. Takže nech sa páči. Michal, začínaj ty. Ja som prakticky povedal predtým ešte, keď som dostal slovo, toho spaľovania tých odpadov. No a
ďalšie nejaké argumenty nemám tam, dám slovo radšej. Ešte mi napadlo, že keď budeme dávať ešte v budúcnosti vydávať noviny, tak v čase, jak teraz išli, tak bolo by dobre tam tú problematiku stále sunúť do tých novín. Ja viem, zabudli sme na to, hej, malo sa... A to prakticky každý dostane do domu. Vieš čo, mohli by sme to aj teraz urobiť napríklad nejakými letákmi, rozumieš, nejaké letáčiky vytlačené do schrániek, že by neproznašali, že máme týchto komunitných. Čo to takto všetko zastaviť, tak to vôbec ani nevnímať. No ja to videli furt, alebo ja vstupom na úrad. No dajaké zvere, ne znam. Také. Dobre, no toto by sme mohli poriešiť aj nejakými letákmi, keďže dohodneme, môžeme aj nejaké letáky urobiť. Počúvaj, môžeš Michale tak urobiť, daj nejaký návrh taký, rozumieš? Však tu na počítači vytlačíme. Ja som dával pár papierov. rokmi, alebo pred 3. Čo sme hlasili k tomu? To ste nesme hlasili, no vyhlásiť to aj nie, ale taký leták som, ja už jeden robiť dával. Hej. Ja ho mám počítači 100%. Skús nájsť, a keby náhodou, tak ho pošli a vytlačíme. Dobre. Vytlačíme na takú A5, nejakú malú a každému do schránky hodíme. To predsa trošku možno že zabere, pretože vyhlášiš, keď nie je doma, ja som nepočul, ja som nebol doma, zavesíš túto na orientačnú tabuľu, na informačnú tabuľu, ktorú máme tam, to je zás, rozumieš, niekto povie, že ja už som mesiac neišiel okolo obecného radu, zase neprečítam. Tak budem mať to v schránke, tak si to asi prečítam. Dobre. No ja som mal len pár vecí. Najprv by som chcel povedať, že som rád, veľmi som rád, že konečne sme kanalizáciu dotiahli do úspešného konca. Ešte do začiatku, ale myslím papierovačky a také veci, že už máme ten súhlas, na ktorý sme čakali už 2 roky a že konečne už sa tu budú počuť stroje a len robiť a nech robia čím skôr, že by sme to mali za sebou. Že sa pohli už tie vľady, že sa začal robiť chodník, že sa robila cesta v Rovskej osade a v jednej veci by som chcel povedať s ohľadom tých psov, neviem, už sme rozprávali niekoľko tých tém. Musíme niečo nájsť, fakt, musíme nájsť, strieľať ich nemôžeme, ja neviem, treba, ja neviem, na nejaký úrad alebo toto. Zavolať, však to už sú také premnožené, že to nie je normálne. To po celej obci toľko psov možno ani jednej dedine, neviem, možno nechodím do iných dedín, ale toľko psov, jak za Lutove, je to už nenormálne. To je nenormálne, keď človek stane skoro ráno a prejde sa autom, tak to je horor. Do školy deti idú, s nimi psi idú, tam ostávajú psi. A nedaj Bože, niekoho pokúšať, alebo ja neviem, a potom budú problémy. Ja viem, že sme aj spolu so starostom vyvolávali, že a ja som sám iniciatívne vyvolával. Ja som začal na takého človeka. Neprišiel, každý má svoje do Košic. Oni povedali, že oni len odchytávajú psi v rámci Košíc, oni akože mimo Košíc nie, že mám zavolať na veterínu do Vranova, tam som mal, oni s tým nemajú nič, že mám zavolať na mestskú políciu. Mestská polícia za jedno psa, za odchyt jedného psa 60 €, takže neviem, keď nám tu príde nejaký 100 psí odchytnúť, tak neviem, koľko peňazí to bude stať. Neviem, jak to s tými psami urobiť, lebo fakt je to veľký problém a trebalo by sa zamyslieť niečo urobiť a s niekým sa poradiť. Aj keď sme mali, aj nás moc aj teraz, keď som bol len ako host na hrade, ktorú mali tu v Zamotove z okolností, tiež každá obec to rieši, presne tak, ty hovoríš, každá obec má tento istý problém s obsami. Veterina odkázala, aby si obce dali dokopy a urobili jeden útulok. Ale čo s tým útulkom však ale to akože prečo nemôžeme, ja neviem pochopiť toto, lebo ochranári toto zvierat, ja tiež mám rád zvierat, ale keď už sú premožené, ja neviem, tak teraz... No ja, čo s tým útulkom, to je jedna vec, dobre, urobiť z nejakého potenia, urobiť útulok, ale čo ďalej? Ale kto sa stará, čo je? Treba to zamestnať človeka, že by sa staral, to je problém. Vy čo nám navrhujete? Pani. Nemáte také rezervné zbranie, že by sa... Ochrana zvierat. Oni teraz majú viacej právo, ja neviem, jak toto je ochrana zvierat, ale keď sú premnožené, tak keď sa premnoží nejaká zver, musia sa strieľať. Toto sa premnoží nie, lebo je zákaz. Ja neviem pochopiť, no tak keď jedno, tak ja neviem, do túku človek nemôže každý peniaze. Odchyt,
firma nejaká neexistuje na odchyt. Ja neviem, existuje, ale tu asi vo Vranovskom okrese nie. A ty čo chodili z Košic? Nechodia? To však policia bol trestne stíhaný. Je trestne stíhaný, či nie je zavretý, alebo ja zavretý, to bolo On bral psy, tu sa zamutoval, bral, ich vypustil a v Čakrovie zobral ďalších 60 €. A vypustil čakrovské psy, tak kde išiel do Hlinov, možno ja neviem, koľko obsah. A takto si prevydával, no a on... Teda podnikáš. Podnikáš. No nie, ale nie, vtedy aj do Košic viezol, nie? Však vám tam z bytomky zobrali jedného psa a bol v útulku v Košiciach, bol v karanténe, bol tam. Čiže oni ten pánu vypustili asi. Že robil nejaké neresti, keď ho trestne stíhajú, takže nejaké neresti dá. No nič, ďalšiu vec, ešte raz sa vrátim k tomu chodníku. Vieme všetci dobre, že chodník sa začal a sú výhrady občanov. Píšu po internete a takéto, ja som aj odpovedal niekoľkým ľuďom. Ja som sa bol pozrieť aj dneska, išiel som kvôli tomu len na pešo, hej, že som išiel aj kvôli tomu a som pozeral, hej, že jak sa to... Áno, je to vymyšlené, hej, že... No, dosť vymyšlené, že my sme, oni, no, majú aj oni trošku pravdu, ale neviem, no teraz, je to pravda? Nie, no lebo sme im robili akože naklady, kvôli chodníku im vznikli naklady, či ten projektant vlastne, jak ten projekt robil, či bral toto do úvahy